Dobre, máme tu part 3. Ako si robím make-up. Part 3. No, už som tu natierala licenku. Mám korektor Niveu make-up. Bronzer. Ale bronzer mám mega maličko za mňa. Ja si ho dám ešte na bradu. Na nos, na čelo. A aj blush pôjde ešte na bradu, na nos a na čelo. Aby to aj nebolo, že si dávam iba korektor všade, kde sa dá. Sa musím rozotrieť poriadne. Opík. OK, no. A idem na blushík. Ja sem išiel. Takže nos, brada, čelo. Nos. Brada. Brada. A čelo. Trošku. Ja veľmi rada robím niekomu make-up a dneska idem robiť mojej kamarátke make-up. Takže sa mega teším. No. Idem pokračovať v tom, že si idem dávať korektor, pretože ma strašne baví ten make-up. Ideme na korektor. Za chvíľu bude zase končiť video za minútku, ani nie za minútku. Takže sa budem snažiť ho to nejako urýchliť, aby to nebolo zase úplne dlhé videjko. Ideme si to rozbombardovať. Ja natočím tie videá furt za sebou, ani si ich nepozriem, ani nič postím natočenie videa. Tak, vidím vám takedy teraz tento partík, ja neviem kedy, ale určite si pozrite tento part, prosím. Lebo budete vidieť, ako si robí make-up a ako si robíte make-up vy. Mi za chvíľu končí video, takže ešte si trošku dám tohto na bradu na čelo. Už končí video, bude part 4.